vám chcel popriať do života je, aby táto chvíľa bola pre vás naozaj radostná, ale ešte radostnejšie a pamätnejšie boli všetky momenty, ktoré budú potom nasledovať. Dávid a Kinka. Ja, Dávid, beriem si teba, Kristýna, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Už ste urobili prvý krok v živote, máte sa radi, ale očakávate aj iný moment. Očakávate to, že vykročíte do života už nie osve, ale spoločnými krokmi. Dúfam, že sa budete milovať, budete si navzájom oporou, budete sa podporovať a keď to bude potrebné, tak si budete vedieť aj vzájomne odpustiť a že vám táto láska vydrží čo najdlhšie. Veľa šťastia a lásky. Milujte sa.